Takže čaute ľudia, vítam nás pri novom videu na kanále Šimon and Simon Gaming. Dneska som tu ja Šimon a jak vidíte zahráme si Fortnite novú sezónu. Ja ju teda hrám nie prvýkrát, ale asi tak tretíkrát. No druhý, pardon. Tak asi si zahráme sola a ideme na to. Prepáčte, že dlho nevyšlo video, len som jaksi nebol doma, takže som nemal na to prístroje. Ale možno v blízkej dobe vyjde aj video z môjho servera Minecraftového, takže môžete sa na neho pripraviť. Jak vidíte, tak už sa mi načítali moje zlatá. Teda mám 328. A mohli by sme ísť do Lazy Lake. A ešte niečo chcem, že šťastného Mikuláša. Dúfam, že aj vám došiel. Chcel som spraviť nejaký stream Mikulášsky, len nevyšlo to, lebo som zabudol, že sa musí dohodnúť, alebo ako to mám povedať, deň predtým a už sa to nejako nepodarilo, tak aspoň video natáčam. OK. Zatiaľ iba pištolka. OK. No, máme niečo, máme metky, to sa bude hodiť v blízkej dobe. Tak. OK. Sa hodí. No keby sme mali ešte aj nejakú tactical shotgunu alebo pump shotgunu, no tak by to bolo možno aj lepšie. Počujem, že tu niekto chodí. Dobre. Tiež zase tu niekto chodí. Dobre, aj ten je už dole. OK, aj zlato máme, takže je to dobré. OK, to nebol hráč. Sa mi zdalo, ale to bol iba stolička, to bola iba. OK, toto si zoberieme. Čo? OK. No, tú brokovnicu by som mi hodila. Niekde tu nevidím žiadnu ani šedú.
A možno nejakú nájdeme. Pozrieme, kde je zóna, no to stíhame. Taký to ten bereme. Určite, no toto už je lepšie. Tu niečo. Není. Okej, náboje nejaké máme. No a teraz, keď už mám modrú, stále nachádzam iba šedé. No, to je moje šťastie. Čo to tu bolo? Náboje. A prepáčte, ak to bude dole buchotať, ale natáčam to jaksík do obeda, takže sa pripravuje obed. A možno, len možno, niekedy cez deň spravím aj vianočný stream alebo tak. Ale iba možno, ak teda nepôjdem niekam. Ale hovorím ešte raz, není to úplne dohodnuté, ale len možno budeme mať ten stream a možno sa mi podarí zavolať do toho streamu aj Simeona. Hráč. Dobre, hráč je dole. Na týchto kašlame, lebo títo sú dosť silní a ani také dobré veci z nich nepadajú. Aj keď niekedy áno. Ale viete čo, netrúfam si na nich, keď majú tých 500 života. No, dobre. Dobre, to sa hodí. Tu už nepotrebujeme teda. Toto sa hodí. Necháme si to pre istotu, keby sme s niekým bojovali. A sakra. No, už sa to hodí. Tak. Ježkovi v oči. Len ma mrzí, že toto zrušili. Som sa to dozvedel od Simka. A z jeho videí. Teda. No už niekto bol, takže pochybujem, že by tu boli nejaké dobré veci, ale tak toto. Joj, toto som nemyslel. No ale toto je v pohode. Ďalšie. Okej, náboje, tie sa hodia. A ja to tu moc nepoznám, lebo jak hovorím, ja to hrám tak túto sezónu druhýkrát v živote, takže tak. Dobre, čestku zobereme. Netrúfam si ísť moc pre ten airdrop, ale čo tým stratím. To bol niekto, alebo sa mi to iba zdalo? Jo, bol to niekto. No, to som mohol tušiť.
Dobre, už pôjdeme. Dobre, tam budeme padať. By som možno padal sem. Alebo sem, Stilty Stronghold. No to by sa dalo. Dobre, myslím, že už pomaly môžeme vyskakovať. Tak. Môžeme zalotiť pre túto čestku. Zobral som to, zobral. Dobre. Vidím tu aj ammo box. Čestka. Dobre. Tak. No, my chceme ísť dole. Zdá sa mi, že aj tu najčestka je. Tak zoberieme si. No, toto som už tak nemyslel. No, tak, no to už mám. Počkajte chvíľku. Pardon, mama mi niečo hovorila, takže môžeme ísť ďalej. A počujem strelbu nado mnou. Čestka. Hodí sa. Tak. Ideme po ňom. Ideme po ňoho. No tak, vyskoč. No. Kašleme na ňo. Bereme aj toto. Tak. Kašleme na ňo, ideme. Aj už zóna ide. Tak to ideme. A po tejto hre už ja budem musieť končiť, takže toto video nebude moc dlhé. Lebo teraz mám zábery tak 15 minút. Ale možno dneska večer ešte spravím nejaké video. Takže dneska večer možno vyjde toto a zajtra vyjde možno ďalšie z môjho servera.
ale to všetko ukáže čas, jak sa vraví. No, štampály, kde je? Čo? Aha. Tak toto bola rýchla hra. Tak, jak som vravel, ja už musím končiť. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Zdar!